Je tu někdo? Haló? Kto je tu? Nie je tu nikto. Čuš. Tak prečo horí tá svieca? Kto ju zapálil? Neviem. Sme tu sami. Teší sa? No. Ohromne. Celkom sami. Iba ty a ja. A ešte ten vojak vonku. Asi dáva pozor, aby nás to niekto nevyrušil. Čo sa iné taký splašený? Možno ti to ešte celkom nedošlo, že sme zaistení. Aj tak je to len tvoja vina. Ja som ešte chcela ostať v parku, ty si nechcel. Už mi bola zima. Asi bude snežiť. Zima. Tebe. Nebolo. Horúco. Chcel som, aby si o 7:00 bola doma. No a teraz som tu. Bože, aká som strápatá. To je len tvoja vina. Ty len človeka postrapatíš, rozhorúčiš a potom... Potom nič. Boha, už zase začínaš. Raz sa predsa vezmeme, či nie? Keby si vedel, ako počítam tie tvoje semestre. A možno raz? Raz budeme mať aj takýto dom. A takúto izbu, ale plnú krásnych vecí. A možno aj záhradu, takú... Takú na ubočí, aby sa tam zima dalo sankovať. No dobre, Fanka. Možno sa nám všetko splní. Alebo aspoň niečo. Čo, ak sa tá vojna nikdy neskončí? Fanka! Čo mám robiť zatiaľ, kým sa tá vaša sprostá vojna neskončí? Čo by si robila? Čakaj. Ako druhý. No prosím. Prosím. Teda budem čakať. Poďme si ľahnu do postele. Ondrej. Teraz? A tu? Ondrej. Čo sa ti dnes robí, prosím ťa? Tak počúvaj. Prečo sa ma bojíš? Prečo sa bojíš ženy? A prečo ma vlastne nechceš? Ideš mi na nervy. Veď si ešte pod zákonom. Na Vianoce bude mať 16. A na čo sú potom snubné prstene? A bielý závoj. A vôbec. Svadobná cesta. Svadobná noc. Ty nechceš závoj, Fanka? Ale chcem. Áno, chcem. Chcem bielý závoj, priesvitný a dlhý. Aj zelenú myrtu chcem. Ale čo keď z toho nikdy nič nebude? Prečo nás sem zavrali? Kedy nás pustia z tejto pivnice? Neviem prečo. Neviem kedy. Bojím sa. Bojím sa, Ondrejka. Chcem sa k tebe pritúliť. Poď. Poď aspoň na minútku, prosím ťa. Ešte som v živote. Neležala pri chlapcovi. Len na minútku. Minútočku. Ale len v kabátoch. A len na minútku. Tereščák! To ste vy? Pán Tereščák, pán študent. Čo tu robíte, pán Tereščák? A prečo ste sa neozvali? Myslel som, že odídete, že ste tu iba náhodou. Počúval. Špehoval. Počkaj. Nie sme tu náhodou. Aj vás. Pred cintorín. Po 7:00. Ma prečo, čo vás do toho? Nestav sa ono. Čo sa vypytuješ? Nečítali ste vyhlášku. Po 7:00 sa nesmie chodiť po meste. Bol som na cintoríne, nedbám o čas. A nepoznám taký zákaz, že si človek nesmie uctiť a robí. Majte Boha pri sebe. Čo s nami robíte? Ja vášho Anciáša. No, len povážte. Idem od samo druhej ženy a tí šváby ma zrazu schmatnú priam na ulici. A ja to tak nenechám. Poviem pánu farárovi.
Ja aj za samotným komendantom pôjdem. A čo mu poviem? Že sa po 7 hodine v meste... No čo? Čo? Po 7, že sa nesmú deti rodiť? Tak sa potom vyliahol z divých vajác a nie z materinského lona. U nás sa deti, chvála Bohu, rodia ešte normálne a nie na komando ako u nich. No. Aha, aj týmto dvom som pomohla na svet. V polovičke mesta som zaviazala popočnú šnúru. No, pravda, že okrem takých ako tuto Tereščák. Ako pán Tereščák, pani Babiaková. No, zaspievalo vtáča na kosodrevine. Tereščák. Raz si ju ešte zaspievam, ale vy pri nej budete plakať. Prepáčte, vy ste teda pôrodná baba? Odborná pôrodná asistentka, prosím. Tak vás pri výkone povolania. No čo vás to tak zaujíma, pán môj? To je teda svinstvo. Pardon, my sme totiž tak trochu kolegovia. Doktor Šustek, zverolekár. Musíme protestovať. Babiaková, teší ma. Meno poznám z počutia. No, v našom meste som vás ešte... Bol som ušel a grána zabíjačke. Ferdiš Gavora, zaiste poznáť. Pardon, taký pech. Trošku sme si popili, pohovorili. Potom utekám na vlagatu. Na ten 70. 70? Zadržali ma tesne. Prestaň, co to je? Svinstvo, pech. Aj vyslušku mi zobrali. Klobásky, žaterničky, krávničky. Také, čo si sa tak ľahko nezoženie. A teraz mi to žerú Nemci. Protestovať. Musíme protestovať. Pardon. Zapchajte si nos, človeče. Alebo si ho niekam strčte. Dovolte. Čo to na mňa? Ja vás nepoznám, človeče. Vy nebudete z mesta. Čo? Ja? Áno. Nie. A tak skade? Ktože ste? Nikto. Otvorte! Otvorte! To je omyl! Pane Bože, Uhrík! Samko, celý si? To preča? A práve mne? Pán Severíny, preča? No to prosím, nedovolí. V tomto meste každý vie, čo je to pán Severíny. Ukážte tú nohu. Asi vytknutý členok. Možno naštiepená kosť. S tým musíte na rentgen. Na rentgen? Dovolia, pán doktor. Samko, vyzuj sa. Áno. Ešte dobre, že nezletel na ruky. Samuel Uhrík, najlepší frizér v meste. Stáli zákazníci z najlepších domov, prosím. Taký pán Severíny napríklad. No, ukáž. Ozvali sa mi v kresielku, zažmúli oči. Ja mu pustím priču po tvári a on si len tak pradí ako kocúr. A chváli ma. Uhrík? Ty lotor, to nie je britva, to je anielské krídlo. No, pozor, drž sa. Anielské krídlo, prosím. Ó, pán Severíny, to je kapacita. Jemná duša. A pozval sa aj z ministra. A už je na mieste. No, tak za pár krokov. Nie. On ma v tejto diele nenechá. On na tejto diele... Veď už môžem chodiť. No to si myslím. Urobíš mi za to jednu trvalú onduláciu a sme kvit. No dobre, ale... Ja som mohol ísť na rentgen. A museli by ma pustiť stade to. Poď sem, niečo padlo. Všetko sa vysvetlí. Milostivá pani, hráčte sa znepokojovať, prosím. Á, ruky boskávam, milosť pani. Dobrý večer, pán učiteľ. Dobrý večer vám. Dobrý večer.
A čo vy tu, pán doktor? Dobrý večer, rodinná návšteva. Pech! Už čo, kúštik si tu posedíme a... A druhý raz lepší pozor na hodinky. Aj na okuliare, pán učiteľ. Aké okuliare? Vaše, sú rozbité. Stalo sa vám niečo, pán učiteľ? Ach, ozaj. Jedno sklo mi asi puklo. Ani som si nevšimol. Spadli vám? Vonku je taká tma. Áno, spadli. Potkol som sa. Pán učiteľ, a čo sa to robí? Povedzte, prečo nás zavreli? Dnes večer pravdepodobne urobili takú prísnejšiu kontrolu. Netreba sa znepokojovať. Keby išlo vážnu vec, tak nás zavrú do sedrie a nie sem. Ráčili ste zabudnúť, že aj za povstania zatvárali práve sem, do tejto pivnice. Tu sedeli naši domáci Nemci, potom gardisti a kolaboranti. Ale prečo, prečo my? Prečo my? Čakala som na hovor s manželom. Nakoniec mi povedali, že spojenie je prerušené a keď som išla z pošty, tak ma... Milostivá pani, tak... za toto nedorozumenie sa vám Nemci musia ospravedlniť. Celkom iste. Donesú vám rúže a s plačom odprosia. Nepamätám, že by som sa vás bola niečo opýtala. Toho človeka vôbec... Kto je to? Pán nikto, pán učiteľ. Taký tulák, aký si. Tak pán lekárnik sa ešte neuzval? Už 2 mesiace. 2 mesiace neviem nič, manžel. Pozri, čo som našla. Chudáci. Hore 5 prázdnych izieb a tu v pivnici im teraz plesnivie všetko. Ozaj? A kedy bude tá dražba, milosť pani? Mňa sa pýtate? Nikdy nekupujem staré veci. A už vôbec nie konfiškáty. Počula som, že bude ešte do Vianoc. Aha, ešte aj karty tu zostali. Ani to už nestihli odniesť. Tento stolík by vedel rozprávať. Preferans, mariáž, staročky. A pokrovne si očko, ramša, perbička. Taký perský pokrovček. Dozajsta nebude drahý. Na takej dražbe predsa tam... Aj, dala by som si ho pred postele. Chránila ako oko na hlave. So starým Petrášom. Každý vykráca, každý pustil srst, iba pán Severin nie. Rád riskuje, ale nehazarduje. Nikdy a v ničom. Pán Petráš, no, dal ho dlho nič a zrazu za povstania hodí všetko na jednu kartu. Na tú novú republiku. Aj meku, ako rajská záhrada. No, a kdeže je, prosím? No, kde? Pán Petráš, aj tá nová republika. Nemci sa vrátili a rozbili mu bam. Petrášovci sa raz vrátia. Nikomu nič neberiem a zadarmo nič nechcem. Iba za svoje, pán učiteľ, za svoje. Za svoje poctivo zarobené grošíky. Že ma tak treseš, pane Bože. Ešte aj s takýmto chlapom musím tu dýchať jeden... Tak dosť. Na vaše hnevy tu nie je to miesta. Dražba, škriepky. Ľudia, či nemáte inakšie starosti? Nie je tu ešte jeden východ. Čo keby sme? Nič tu nie je, pán doktor. Máme vážne dôvody vrátiť sa domov. Ja tu nemienim trčať. Tak dokedy a prečo ešte? Len nejaké nerozvážnosti, prosím. Nesmieme sa dopustiť ničoho, čo vyvolá dojem, že nemáme čisté svedomie. A vyručite za všetkých? Za všetkých, ktorých poznám. Maximálne môžeme dostať nejakú pokutu. Každý, koho chytili po 7. Ja nejakú pokutu platiť nebudem. No, vám asi zaplatia Nemci. Mňa chytili pred 7, pán učiteľ. Pred 7? Čo tým chcete povedať? Že to nie sme všetci pre tú istú príčinu. A vôbec nie pre tú 7 hodinu. Bol som na cintoríne. Pred 7 či po 7 nie je to jedno. No pravda, že Teršákovi je to jedno.
Taký ako on sa nemusia báť ničoho. Bože môj, koľko špiny, koľko zloby. Čo to trepeš, baba jedna? Čo tam máš v hlave? Samú slamu? Ty starý podriak, ty lodoriška riocký. Ty antikrysia, ja... Ľudia, rozum tratíte. Preboha, spamätajte sa. Nestrácajte hlavu. Hovorím. Všetko sa vysvetlí. Všetko bude zasa... Prečo nás chcete klamať, pán učiteľ? Klamať? Ondrej, to si nedovoluj. Odpuste. Tie vaše okuliare nespadli. Nespadli same od seba. Pravím ti. Potkol som sa. Vonku je... Áno, tma. Mlč, Ondrej. Čo sa vám stalo v tej tme, pán učiteľ? A prečo sa stále držíte za uchom? Mám tam iba... Máte tam krv. Od čoho, pán učiteľ? Bože, toľko ľudí. To sa vie. Marika nikde nesmie chýbať. V každom prípade... Dobrý večer, panie a páni. Naozaj mi nikto neodpovie. Dobrý večer, Marika. Ďakujem, Františka. A pán Uhrík, vy ma už nepoznáte? Dobrý večer, slečne. Preto. Pani lekárniková. Ruky boskávam, ako sa máte? Budem veľmi rada, ak si ma nebudete všímať. Prečo? So ženami vášho druhu nemám nič spoločného. Všetky ženy majú predsa niečo spoločné, milosť. To je hrozné, pán učiteľ, to je hrozné. Ešte aj toto, takáto ženská. Slečna Mondoková, nie ste tu sama. A nie sú tu iba dospelí. A myslím si, že vaše názory... Už budem dobrá, pán učiteľ. Idem do kúta a budem tam kľačať. Veď som sa u vás čosi nakľačala. Žiaľ, veľmi to nepomohlo. Milostivá pani, ani učiteľovi sa každá práca nevydarí. Ale pán učiteľ, prečo nie? Naučili ste ma čítať, písať. Aj som kreslila veľmi pekne, nepamätáte? Dobre varím, chodím do kurzov šitia. A učím sa aj po nemecky, pán učiteľ. Ich bin, du bist, er ist. To sa dnes ľahko učí. Aj dnes večer som sa naučila zo pár slov. Er ist tot. To značí, on je mŕtvý. Kto? No predsa ten vojak. A preboha, aký vojak? Vy ste dobrí. Akí sú tu vojaci? Pískali, behali po meste a volali Er ist tot, er ist tot. Akože... Vy neviete, čo sa stalo pred Fischlovým domom? Pred domom pána Fischla? Ten vojak tam strážil. Ešte po obede som ho videla, keď som šla do kaviárne. Bola mu zima a... Aj sa obrátil za mnou. Usmial sa. No a... Večer už bol prepichnutý. Prepichnutý? Loveckým nožom. Ten vojak... Zomrel? No si myslím, a strašne, strašne kričal. Vraj mu prepichli obličky. Čo to táraš? Čo to táraš? Kriste, ty nevieš, čo hovoríš. Pustiť. A netýkať. Husy sme spolu nepásli. Hovorím iba, čo som počula. Aj tuto. Milosť pani mi to dosvedčí. Ja? Čo ja? Ale čo aj nie, predsa pred Fischlovým domom. Museli ste počuť, ako ten vojak kričal. Ja nič neviem, ja som bola na pošte. Tak, pán učiteľ, vy bývate naproti. Počuli ste, keď kričal? Nie. Nepočul som nič. Pán učiteľ, celý večer dačo tajíte. Aspoň teraz povedzte pravdu. Ondrej, čo to vymýšľaš? Teď už.
Tak to poviem sám. Pán učiteľ, počuli ste kričať vojaka. Vybehli ste z domu, možno pod bránu, možno až na ulicu a tam vás chytili. A potom vás byli, pán učiteľ. Tá krv a vaše okuliare. Pán učiteľ, bolo to tak? Musíme vedieť, na čom sme. Bolo to tak? Nemáte cigaretu? Mám, ale pre seba. Daj šľuka, človeče. Mladí ľudia vždy chcú vedieť pravdu. Áno. Áno, bolo to tak. A to hovoríte až teraz? Nechcel som predbiehať udalostiam. No, ani teraz nevidím nejakú príčinu znepokojovať sa. Pravdepodobne nás budú iba trochu vypočúvať, či o tejto poľutovania hodnej udalosti náhodou niečo nevieme. A to bude asi všetko. Vypočúvať? To značí byť. Vypočúvať. Ale jedine tých, čo bývajú blízko toho domu, ako sa vraví, na tvári miesta. No dovolte, áno, bývam na námestí, ale na pošte mi dosvedčia, že som 3 hodiny čakala na spojenie. A ja 3 som hodiny. Bola pri samodruhej žene. Ja mám svedka, pán učiteľ. My sme boli v parku, aj my si to dosvedčíme, Ondrej. Neprichádzam do úvahy pre nejaké vyšetrovanie. Bývam, prosím, za mestom až pod Kalváriou. A čo mám povedať ja? Ja tu predsa vôbec nebývam. Dnes večer ste boli v meste, pán doktor. Na zabíjačke. Švagor. Moja sestra, celá rodina, ešte aj mesiara, služka, všetci mi to dosvedčia. Daj šľuka. Nedám. Neviem, dokedy tu budem trčať. Každý má svedka a býva kdesi ďaleko. Každý sa ťahá ďalej od krvavej veci. A ty? Aj ty bývaš ďaleko? Až tam, kde sa psi vyzúvajú. Čo vás do toho? Možno ťa raz navštívim. Ďakujem. Nebudem doma. Nikto z nás už možno nebude doma. Prečo nie? Prečo by sme neboli? Spočítali ste, koľko nás je? Mlčte, človeče! Je nás 10. No povedz, Ondrik. Obyčajná náhoda, nič inšie. Áno, myslím, že áno. Istotne nás bude viacej. To nie je náhoda. To je taký starý zvyk. A vy to dobre viete. Nie sme deti, pán učiteľ. Sú tu aj deti. Mlčte, prosím vás. Preboha, aký zvyk? 1 k 10. Jeden k čomu? Za jedného cudzieho. 10 našich. 10 našich? Ondrik, je to pravda? Mýlite sa. Zle ste počítali. Je nás 9. 9, nie 10. 10. 9, 9. Dievča nemôžeš vynechať. Prečo nie? Lebo je tu. Ju nesmiete počítať. Ja nikomu nedovolím, ešte nemá 16. Na mňa nekrič, povedz to im, keď prídu. Ja nerozumiem. Za jedného 10 našich, ale načo? Načo? Za akým účelom? No len tak do Boha, na parádu, milosť pani. Taká malá okupačná násobka. Jedenkrát 10. Ešte niekto. Pán Fischl, vy? Dobrý večer, pán učiteľ. Ruky boskávam, milostivá pani. Dobrý večer, pán Terešče. Preboha, nemáte cigaretu? Pre vás, pán doktor, vždycky. Aj vy ste mali ten pech. Už som sa ponáhral na stanicu a vtedy ma... Môžem ešte... Ale nech sa páči, koľko len chcete. A vás? Vás chytili až teraz? Mňa? Totiž... Mňa sem poslali. Tak vy nie ste ten 11. Pán učiteľ, veliteľ mesta major von Lukas ma požiadal o... istú službu. Najprv som odmietol, no potom... Počúvam, pán Fischl. Keď som sa dozvedel, ktoré osoby boli zaistené... Zaistené? Respektíve zadržané, potom som už súhlasil, že
No, že sa stanem akýmsi prostredníkom medzi vami a... Vidíte? Nevravel som, že sa to vysvetlí. Musím vás bohužiaľ informovať o smutnej udalosti. O zákernej vražde, ktorej obeťou sa dnes večer stal... Ten vojak? To už vieme, pán Fischl. Viete? A odkiaľ? Máte nás aj vyšetrovať, pán Fischl? Ja som im to povedala. Počula som, čo v meste. Prosím, pán učiteľ, pochopte. To, čo sa dnes večer stalo pred môjim domom, to má, rozumie sa, svoje veľmi nemilé dôsledky. Osobne pre pána majora, ten vojak bol jeho osobnou strážou. Osobne aj pre mňa, pretože major von Lukas býva v mojom dome. A takisto pre vás všetkých osobne, pretože... Vo vašom dome? A prečo práve vo vašom? Pokiaľ viem, ubytovacia povinnosť platí pre každého obyvateľa mesta. Stačí? V každom prípade je major teraz mojím hosťom. A zákony pohostinstva v tomto meste, dúfam, ešte nevymreli. Aspoň nie v mojom dome. Sú to vaši hostia. My sme ich sem nepozvali. Mlčte! Ešte držubu! Myslím, že to bude rozumnejšie a užitočnejšie. Prepáčte, prosím, pochopte. V tejto nejasnej situácii niektorí z nás už trochu neovládajú svoje nervy. Postačí, ak láskavo ovládnu svoje názory. Napokon situácia nie je nejasná. Major von Lukas musel pochopiteľne ako odvetu za atentát na príslušníka branej moci vydať rozkaz na zaistenie 10 obyvateľov tohto mesta ako rukojemníkov. Ako rukojemníkov? Ja nerozumiem. Prosím vás, čo je to, pán Fischl? Ak sa vinník nájde, ste prepustení. I hneď, všetci 10, milostivá pani. A keď sa nenájde? Keď sa nenájde, tak nás obesia. V lepšom prípade zastrelia. Dokedy je lehota? Do zajtra ráno. No, ešte 10 hodín času a dovtedy páchateľa vypátrajú. Dúfajme. Je napísané. Dúfajme, pán Fischl. Prvniž kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. To značí, nie ste zaistení ako podozriví, iba ako rukojemníci. Viem, že vinník nie je medzi vami, preto som prišiel. Poznám vás predsa všetkých. Okrem tohoto človeka. Kto je ten pán? Pán učiteľ? Neviem. Nepoznáme ho. Katovi to bude jedno, či ma poznáte, alebo nie. Katovi, čo ste? Tu je predsa nedospelá osoba. Ešte nemá ani 16, ešte je pod zákonom, pán Fischl. Každá vojna má, žiaľ Bohu, na svedomí aj deti. Sú tu aj ženy, pán Fischl. V každej vojne trpia aj ženy, milostivá pani. Aj vojak zabitý pred mojim domom mal ženu. Sme civilné osoby, prosím pekne. Dnes už nie je to civilov. Je to bohužiaľ totálna vojna, páni moji. Totálne prehratá vojna, pán môj. Možno. Ale nezabúdajte, prosím, že s vami hovorí Nemec. A vy, prosím, nezabúdajte, že s vami hovoria nevinní ľudia. V tejto vojne nebude nevinných. V nejakej vojne už nie sú nevinní. Pán Fischl, celé stáročia spolu nažívame v tomto meste. My a vy, staré nemecké rodiny. V pokoji ako dobrí susedia. Prečo sa to zrazu musí zmeniť? Vy ste to zmenili. Zabudli ste? A ja som sedel v tejto pivnici. Bez vody a bez chleba. Tamto hnila hrbka zemiakov. To bolo všetko, čím ste nás pohostili. Boli to horúce dni. Prvé dni povstania a trochu horúce hlavy. Každý v tomto meste vedel, kto je to Fischl. Obchodník, čo sa v živote nestaral o nič inšie ako o svoje drevo. A predsa sa musel skrývať v svinskom chlieve ako zlodej. Ale našli sa aj takí, čo vám pomáha. To mi nemusíte pripomínať. Mám syn pána Tereščáka napríklad. A vy viete, že vám to nikdy nezabudnem, pán Tereščák. A že ma to do smrti trápiť neprestane. Čo sa stalo
už sa neodstane. No a môžete, tak nám teraz... Preto som prišiel, aby som pomohol. Hovorím to istou rečou ako vy. Táto krajina je aj mojou vlasťou. Dávam vám svoje slovo, že urobím všetko, čo môžem. Ďakujeme vám, pán Vlčo. Ja som sa z tejto pivnice dostal. Dostanete sa aj vy. Vy Slováci máte predsa jedno veľmi múdre príslovie. Nijaká kaša sa nie je taká horúca. No a nemohli by nás pustiť domov? Veď aj domov môžeme robiť tých oných rukojemníkov, nie? Toto prisľúbiť nemôžem. A bohužiaľ, aj sami ste si tak trochu na vine. My, pán Fischer? Rukojemníkmi sa mali stať iba osoby pristihnuté na ulici po zakázanej hodine. Disciplinovaní občania si teraz pokojne sedia doma. Je stanné právo, prosím. Predpisy treba rešpektovať. A tohoto človeka vraj zaistili ešte pred siedmou. Pána Terezčáka? To ma dosť udivuje. Zapíšem si. Nemecká presnosť. A dovolím si apelovať aj na ľudskosť, pán Fischer. Zapíšte si, prosím, aj pani Babiaková sa napríklad práve vracala od rodičky. Konala iba svoju povinnosť. Áno, áno, pravda, že... Totiž tá istá ešte len pracuje k pôrodu. No môže to byť už tejto noci. A kdeže ma potom budú hľadať? Nebojte sa, zaznačím. V takomto prípade ručím za dobrý výsledok. Major von Lukas je veľmi korektný dôstojník. Pokopiteľne v rámci predpisov. A ja som tiež iba zo pár minút. Ja som bola iba na poste. Každý len o sebe. A ja som nič. Aj mňa si zaznačte. Aj za mňa sa prihovorte, pán Fischer. Oznámte, prosím, že doktor Šustek žiada okamžité prepustenie. Poprvé, nie je tunajším obyvateľom, v meste bol iba na krátkej návšteve u svojho švagra pána Ferdiša Gavoru. A podruhé, v obci Lehota patriacej do obvodu doktora Šusteka sa vyskytla slinkačka. Osobná prítomnosť verolekára je bezpodmienečne nutná. Nákaza môže zamoriť celý kraj. Slinkačku zaznačím, spomeniem pána švagra. Radšej nie. Prečo nie? To je môj svedok. Bohužiaľ, nemecké úrady sú teraz priam zaplavené rozličnými informáciami. A obávam sa, že o pánu Gavorovi... No, prepáčte, nechcem vás uraziť, ale myslím si, že najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. Máte pravdu. Pochopte, prosím, vám netreba svedkov, dôkazy, alibi. Nie, nie ste predsa obvinení z ničoho. Ste iba rukojemníci. Iba dočasná záruka, nič viac. Všetko je dočasné, iba spravodlivosť Božia večná. Predpokladá sa, že aj dnešný atentát je dielom partizánov. A major von Lukas má striktný rozkaz zaistiť pokoj, poriadok a bezpečnosť obyvateľstva. Pacifikovať tento priestor. Pacifikovať? Takto? Pán učiteľ, toto je obsadené mesto. A nie na svete takej armády, čo by násilné činy proti svojim vojakom ponechala bez trestu. Tak nech sa tí vojaci vrátia domov. A nech si obsadzujú svoje mesta. A nie naše. Mlčte! Isté, že ja chápem. Pán Fischer, ale aký to má zmysel? 10 ľudí. 10 obyčajných, neškodných a náhodných ľudí. Starí, mladí, muži, ženy. Bašte aj toto decko. No aká je v tom logika, pán Fischer? Okupantská. Logika boja. Logika odvety. Aj moja trpezlivosť a dobrá vôľa má svoje hranice. A... Môj čas tiež. Nie, ešte nie. Neodchádzajte ešte, pán Fischer, prosím. Vrátim sa. Vrátim a dúfam, že nie s prázdnou rukou. Pomôžte, pre zmilovanie Bože, pomôžte. Pozdravujte pána majora. A za mňa. Za mňa, prosím, nemusíte. Aké je to ťažké pomáhať ľuďom.
Zbohol. Nepočúvajte, pán Fischer, nepočúvajte. Je to blázon, besný pes. Nezabudnite, prosím, na tú rodič. A keby ste ráčili, stačí zazvoniť pánu Severinimu, že som tu. Že aj Samko Uhrik sedí. A tá slintačka, pán Fischer, slintačka. Nebojte sa. Na nič nezabudnite. A keby ste láskavo, cigarety, cigarety, aspoň škatulko. Samozrejme, pán doktor. Ten človek nám chce pomôcť a ty urážaš a dráždiš. A provokuje, provokuje. Akým právom, človeče, kto si, čo si, akým právom nám to kazíš? Nikto, pán Niktoš, tulák, taký bolševik. Pozor, kamarád, zavadziaš ešte slovo a... A čo? A vyrežem ti ten tvoj šivavý jazyk! Vymyškujem tú tvoju pýchu! Ruka sa ti trasie. Aký si ty holič dobro? Uhrík, Uhrík, spamätajte sa! Nikto! Nikto z nás nemá právo sa tu vymyšovať! A zavadzať, prosím! Kašľať na druhých, do čerta! Absolútne súhlasím. Naša situácia si predsa vyžaduje... A on len provokuje, provokuje. Tak aby bolo jasno, tomu vášmu Fischlovi neverím. A demoralizuje. Pán Fischl je slušný človek. Je to Nemec. Ale náš. Sľúbil, že urobí všetko. Ten zabitý vojak, toho už predsa pripísali partizánom. A to je pre nás len dobre. Pre nás už nie je nič dobré. Oni aj tak všetko pripíšu. Partizánom aj naše životy. Preto zaistili aj ženy, aby pobúrenie bolo ešte väčšie. A potom rozkričia do sveta, partizáni nechali umrieť 10 nevinných ľudí, svojich rodákov. V tom je tá logika, pán učiteľ. A ten váš Fischl to dobre vie. Vidno, že nepoznáte partizánov. Za to ja so švagrom Ferdišom. Ojoj, dobre sa poznáme. Nie. Partizáni nikdy nedovolia, aby naša krv padla na ich hlavy. Nikdy. Aj tam sú takí, čo neznajú zľutovania. Už nie je to zľutovania. Svet je chorý. Posadnutý motolicou. Krúti sa, krúti okolo hrieku. A naša smrť? Nič. Prášok. Popol dým. A špekulácia. On má pravdu. Náš prach si budú fúkať do očí. Jeden druhého obviňovať z okrutenstva. Tak. Čo nás tu pochovávate? Ešte neležím na márach. Ešte ma červy nežarú. Zabiť jedného vojaka? Na čo? Nie, to nespravili partizáni. Ten vojak strážil veliteľov dom. Ten vojak... A čo keď ho zabili Nemci? Pán učiteľ, oni sami, svojho vlastného. Nikto nevie, kto zabil vojaka. A vlastne, nikoho to ani veľmi nezaujíma. To je to najhoršie. To najhoršie pre nás. A ja sa bojím, že táto noc bude... Posledná. Moja posledná noc. Posledná hodina. Ježiši. Ježišu Kriste, ale ja nechcem umrieť, Ondrej. Povedz im, koľko máš rokov. Už si to povedal. 16. A ešte len na Vianoce. Tak. Pán učiteľ, veď ešte chodí do školy. A nikdy som sa ani nedotkol. Ešte nie je súdca na lásku. Ako môže byť súdca na smrť? To si nemusel. To sa nepatrí. Odpusťte. Nechcel som. Ale na čo sa klamať? Falošná nádej je horšia. Možno je lepšie, keď sa pripravíme na všetko. Na smrť. Už dva razy šla okolo mňa. Už poznám jej krok. Tu prázdnu tupú tvár. Už je len jedna jediná nádej. Aká nádej? Modlitba, pani. Ty sa ešte posmievaš. To je
si na takéto chvíli, ty Lotor. On sa naozaj modlí. Ten bolšivik sa modlí. Si na nebe spadá. Pozme sa medzi tvoje. Príď na kráľa pašku. Prestaňte už! Kriste! Čo to hľadáte? Čo je vás do toho? Čo je vás do toho? Ja bez cigarety to prosto zožaliem. Zožaliem. Toto je najhoršie. Krucifix! Vrecúško na tabak! Pravda, že prázdne, prázdne, prázdne! Možno už padá sneh. Pôjdeme domov, bude nám brzgať pod nohami. Keď sa budeme vracať. Áno, áno, možno. Možno už sneží. Pán Fišo. Prišiel niekto? Haló? Je tu niekto? Ondrej! Je tu niekto? Neplas sa, už sa ti vracia. Toto je čo? Vojenský chlieb a voda v konskom vedre? Rozdielte ten chlieb, pán učiteľ. Prosím vás, dva dni som nejedol. Dajte mi veľký kus. Nijaké výhody, prosím. Každému rovnako. Všetci máme rovnaký žalúdok. Ale vy v ňom máte zabíjačku a on tam nemá nič. Nech sa páči, pán doktor. Pre kúsok chleba sa hádam nepobijeme. Nože mi čepni. Fuj, ak sa napije, tak ja už po ňom piť nebudem. Veď som chcel iba takto z dlani. Dajte prešte svoje špinavé pazúry, Tereščák. Pán Tereščák. Raz mi to ešte poviete. Dajte už pokoj, vy dvaja. Vidíte iba svoje hnevy, staré hriechy. A toto! Toto nevidíte! To veľmi nie je dobré znamenie. Nie je dobré? Ako to myslíte? Fišu sa nám posmieva. Keď on sedel v tejto pivnici, tak im naši nedali nič. Preto nám poslal túto hostinu. Ale sám neprišiel. Chutí. No, či ti chutí? Pýtam sa. Nedívaj sa mi pod zuby, nemám to rád. Zmizni. Nedívam sa ti pod zuby. Ja sa len dívam. Dívam sa, čím si to krájaš, ten chlieb. Lovecký nôž. Ja mám nôž. A ty britu. No a? Aj britu možno zabiť človeka. O, ja tú britu nosím stále. Aj bydlo, štetku, nožničky. Tu je všetko, prosím. Stáva sa, že ma zavolajú na privát, alebo k chorému. Aj včera ma volali. Tu je púder, pitralón, uteráči, prosím. Čo chce? Čo chce? Chce povedať, že som zabil vojaka? A teraz si krájam chlieb a vytrčam tento nôž, aby ho videl aj slepý? Ten pitralón si nakvapkaj na mozog. Mekne ti. Pán Uhrík, toto predsa nie je jediný lovecký nôž na svete. Ale ja nič netvrdím, prosím, vôbec nič. Ale ja tohto človeka nepoznám. Nikto z vás ho nepozná. Nikto, nie? No kto je to? No povedz, kto si? Hm? Tak povedal, že je nikto. Ale potom sa modlil. Áno, modlil sa. Lebo má strach. Áno, mám. Bojí sa, že? Bojím sa, že dnes ráno umrieme. Ty umrieš. Ty si zabil vojaka. Na tom noži. Musí byť krv. No ukáž, ukáž! Daj ho sa, daj ho sa! Je to môj nôž. A ešte som nedojedol. Už mlčte, Uhrík. To by ste museli dokázať. Dokázať nemôžem, ale ja to cítim. Cítim, že je schopný všetkého. Cítiš smrť. A takže je podstačiť na tej všivách. No, tak nech povie. Nech povie, čo robil v našom meste. Po čo sem prišiel? Kde vás chytili? A o koľkej? Vy mlčíte? Nie, prečo?
Poznám spôsob, ako aj nemému rozviazať jazyk. Preboha, hovorče. Bude to nielen slušné, ale aj užitočné. Myslím, nielen pre vás. Už som povedal. Vojaka som nezabil. A to ostatné. Kto som, čo som. Do toho vás nič. Nepáčte, že idem tak neskoro. Mám však pre vás dobré správy. Dobré správy? Totiž dosť dobré správy. Chytili už páchateľa? Aspoň už majú nejakú stopu. Bohužiaľ. No, v pátraní sa pokračuje. Noc je ešte dlhá. To sú tie dosť dobré správy. Pán major ma trpezlivo vypočul. Rozkázal poslať chlieb a vodu. Niektoré údaje si dal i hneď prešetriť. Prejavil však maximálnu zhovievavosť a ochotu k maximálnym ústupkom. A konkrétne, pán Fišo, konkrétne? Napríklad pani Babiaková je konkrétne od tejto chvíle úplne voľná. Ja voľná. Pán major pochopiteľne rešpektuje právo lekárskej pomoci. Právo lekárskej. A čo ja, prosím? Toto je len pôrodná baba. Ja mám diplom, ja som tu jediný lekár. Bohužiaľ, lekár, čo bol iba na rodinnej návšteve. A bohužiaľ, práve u pána Gavoru. A Svintačka, epidémia môže zachvátiť celý kraj. Čo, pán Severini, už vie, že som tu, že aj sama Uhríka zavreli. Ale ľudia, majte Boha, ja ešte neviem, na čom som. Teda, konkrétne sa už môžem spakovať domov. Prirodzene. Pán major... Pán Fišo. Pán major potrebuje už len meno tej rodičky. Potrebuje... Čože? Meno, ulicu, číslo domu. Major je trochu zvedavý človek. Tá žena ešte nerodila. To som vám predsa povedala. A to je jedno. Hlavná vec, že ste tam boli. No práve, že som bola, ale... A keď to meno nepoviem... Nie? A prečo? Ja nemôžem. Na čo vám je to meno? Veď major predsa nebude krstným otcom. Nerozčujte sa, prosím. Adresa tej ženy, to je majorová podmienka. No tak, Babiaková, hovorte. Čo to vlastne tajíte? Nie, ja som bola u nej, to je pravda. Aj som jej pomáhala, ale nie, aby rodila, no. Aby nerodila, no. Nerodila? No áno, priznávam sa. Aby ste si nemysleli, že Boh vie, čo tajím, že som toho vojaka, no. Bože chráň, ja som len odpratala také nič, no. Také zbytočné štvortýždňové nič. Nič? Vyhnanie plodu? Nič. To je trestné, pani moja. Prísne zakázané. Preboha, ako ste mohli? Z kresťanskej lásky, pán učiteľ. Z dobrého srdca. Mari, nepoznáte škaredú Štefku? Tú rapavú starú dievku, no samé pupence, bradavica. A predsa sa jeden domec, železničiar, zlákomil na jej domec. A mesiac pred svadbou sa vám tá Štefka zrazu prespí, prepitujem za akýmsi cirkusantom. Ani mu len mena nevie. Jej mater si šla oči vyplakať, takto spínala ruky, len aby som tej dievke spomohla. No čo som mala robiť? Pán Fišl? Veď aj toto je lekárska pomoc. Pomoc jednej sprostej nešťastnici. Názory pána majora na takúto pomoc sú absolútne odmietavé. Absolútne. No to značí, že tu mám zostať. Uškodili ste záujem Ríša. Ríša si želá, aby sme sa množili. Aby tá veľká Ríša mala ďalších lacných sluhov. Netárajte! Pán major... Predsa nebude chrániť trestné činy. Anieličkárstvo sa trestce všade. A vy už dajte pokoj, sme tu aj druhý. Pán Fišl, opakujem, v mojom okrese hrozí... Majorta vyšle vojenského veterinára, ktorý zaočkuje dobytok a vyhlási karanténu. Choré kusy sa zlikvidujú a zahrabú v jamách s nehaseným vápnom. Prosím, za ďalší vývin veci však neberiem nejakú zodpovednosť. Pochopte ma, pán doktor, zatiaľ...
Nemám pre vás lepšie správy. No. Zatiaľ. Aspoň toto. Vidíte? Nezabudol som. Čože? Cigarety? Na čo sú mi vaše cigarety? Keď ma necháte obesiť, potom ich nepotrebujem. Potom ja už budem nefajčiaru. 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 Pán Romovište, pánu Severinimu. Nefajčiaru. Čo povedal? Cigarety. Že má teraz iné starosti ako... Ako čo? Čo? Ako sa starať o nejakého holiča. O nejakého? On sa na mňa vykašľal? Vy ste to povedali, nie ja. A kto ho zajtra volí? Pán Severini, jeho tvár, jeho jemná koška, len moja ruka ho vie opatriť. My sme si predsa rozumeli. To staré prasa! 10 rokov sa trápim s tou hnusnou, spotenou plešinou, s tou maslou braučovou papunou, 10 rokov mu strihám ešte aj chlpy z nosa. Tvaj! Také štetiny nemá ani divá svinia. A ten starý ožran, pahravec, ten kuravník! Prečo mi to urobil? 10 rokov mne. Pokiaľ ide o vás, pán Terezčák, či vám cítim najväčšiu zaviazanosť. Váš syn ma skrýval vo svojom dvore, keď bolo najhoršie. A keď ho potom zastrelili partizáni... Nespomínajte, netrápte. Žiadal som majora, aby vás prepustil. Dal si predložiť isté materiály. A tu sa bohužiaľ ukázalo... Ako vravím, najväčšími nepriateľmi Slovákov sú... Slováci! Už sme to počuli. A najväčšími priateľmi tí, čo bývajú vo vašom dome. Čušte! Čo sa ukázalo, pán Fišo? Váš syn iba predstieral spoluprácu. Veľmi účinne pomáhal povstalcom. Akože? Tak prečo ho potom našli? Váš syn hral nebezpečnú hru a tí, čo ho majú na svedomí, nevedeli, že likvidujú svojho falošné údanie alebo nedorozumenie. Falošné údanie? Všetko presne neviem, ale bolo to asi tak. A keby nie partizáni, tak gestapo už vedelo všetko. Môj syn nezradil. Pán Terezčák, nie som si istý, či vôbec chápete, že... Musím ostať tu, lebo môj syn nebol zradca. Verte, presviedčil som majora, otec a syn, že to je rozdiel. Dve osoby, dvaja ľudia. Áno, dvaja ľudia, otec a syn. Jedna a tá istá krv. Ďakujem vám, pán Fišo. Nič lepšieho ste pre mňa nemohli urobiť. Nepovedal som. Ešte raz si zaspievam. Ale vy budete plakať. Odpuste, Terezčák. Pán Terezčák, pani Babiaková. Odpuste, pán Terezčák. Tak toto sú tie vaše dobré správy? On tu musí ostať? A ona? Aj ja. Všetci tu máme ostať. Tak ako ste nám pomohli, pán môj. Krucifix. Aspoň si z nás nerobte vlázno. Nikto by vám nespomohol, keby nie jedna mizerná náhoda. Rozumiete? Nikto. Nemecká ríša nezvykne odpúšťať svojim nepriateľom. A ja som potom pomáhal tej náhode. A ako som len vládal, pán doktor. Náhoda? Ten zabitý vojak... Bol totiž náhodou opitý. V jeho kabáte sa našla prázdna poľná fľaša a krvná skúška potvrdila, že... sa jeden vojak ožral, ale to ma nezaujíma. Kde je tá dobrá správa, ty Boha? Práve som ju povedal.
Už chápete, pán učiteľ? Opitý vojak je zlý vojak. Je to nedisciplinovaný vojak. A nemecký vojak musí byť... Mení to našu situáciu, pán Fišo? No takmer 100%. Major totiž začal pochybovať, či je správne, aby zotrval na svojom pôvodnom rozhodnutí. Či je na mieste žiadať zvyčajný a plný počet rukojemníkov za jedného nedisciplinovaného vojaka, ktorý sa opil v službe a tým vlastne ohrozil nielen svoju osobnú bezpečnosť, ale aj osobnú bezpečnosť svojho veliteľa. Majorové úvahy a pochybnosti som pochopiteľne, usilovne podporoval. A výsledok? Po polnoci major svoje rozhodnutie zmenil. Zmenil? To znači, že sme všetci prepustení? Zatiaľ ešte nie. A bohužiaľ nie všetci. No, hovorte jasne, prosím. Ak táto noc uplynie a skutočný vinník sa do rána nenajde, potom... Potom? Potom už major nebude trvať na potrestaní všetkých 10 rukojemníkov, ale na potrestaní iba jedného z vás. Jedného? Jedného. Miesto 10. Áno. Major verí, že to upevní disciplínu. Vojaci pochopia, že s plnou ochranou môžu počítať iba vtedy, keď... Ale to pre vás nie je podstatné. Pre vás je podstatné iba jedno. 9. 9 budú prepustení. A ktorí budú tí 9? A kto bude ten jeden? Tak predsa. Predsa ste pomohli. Prepáčte, pán Fišovia. Kto bude ten jeden? To už závisí len od vás. Od nás? Major vám dáva voľnú ruku. My sami máme... Nie, verím. To nie je možné. 9 sa zachránia. Počujete? 9 pôjdu domov. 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 Ale my sa pýtame, kto bude ten jeden, čo nepôjde. Viacej sa urobiť nedalo. Čo to s nami robíte? Akú strašnú hrust. To máme hodiť svoje mená do klobúka? A vytiahnuť to jedno? Ja nie. Nie, nikdy. Ja svoj život nezverím z prostej náhode. Ja som ho v lotérii nevyhral. Upokojte sa, pán doktor. Nebude nejaká náhoda. Nijaký klobúk nebude treba. Nebude? Nebude. Ten, kto zabil vojaka, je tu. Tu? V tejto pivnici. Je to jeden z nás. Uhrík. Pán Fischer, ten môj... Uhrík! Mlčte! Dajte mu, prosím, dohovoriť. Dajte mu dohovoriť, prosím. Nie, už nepoviem ani slova. Nie som toto. Ak je chlap, tak sa prizná sám. Aký chlap? Aký nôž? Tento. Už si spokojný, ty špino. Ne. Nebol to, prosím, náhodou tento? Áno. Bol to takýto nôž. Presne takýto lovecký nôž so srnčou rúčkou. Presne takýto. So srnčou rúčkou. Ale nebol to tento. Akože nebol? Ako to môžete vedieť? Už ten nôž ostal v tele vojaka. Už si ho nevládal vyťahnuť. Preto tak strašne kričal. Ten pravý nôž je na komandatúre, pán Uhrík. Svina. Prašivec. Chor. Tak, to si nemá. To obanuje.
semeno ste sem zasiali. Drčie. Neľudské. Ja? Veď ja iba pomáham. A z majorovej strany je to maximálny ústupok. Pôvodne predsa... Maximálna krutosť, pán môj. Teda odmietate? Čakali ste, že príjmeme? Držu, sopriak! Dajte nám ešte hodinu času, pán Fischer. Myslím, že je to rozumné. Sú dve. Prídem o tretej. Budem presný. Ľudia, susedia moji, prosím vás, nezúfajte. Do úsvitu je ešte ďaleko. Ide len o to, aby nás ráno nezastihlo nepripravených. Aby bol v krajnom prípade pripravený aspoň ten jeden. Aby sa v krajnom prípade využila možnosť, ktorú vám dáva pán major. Možnosť narobiť z ľudí z babelcov, prašivcov, udavačov. Taký starý recept. A váš major ho dobre poznal. Mýlite sa. Je to korektný dôstojník. A rozkaz na takúto akciu vydal iba vtedy, keď ho okolnosti prinútili. Spomínal iba 2 či 3 prípady, kde si v Jugoslávii, potom Polsku. A potom v Belgicku, v Holandsku, vo Francúzsku. Potom v Dánsku, Norsku, potom v Grécku. To je váš šialený sen. Zožrať celú zemeguľu. Ale už sa dusíte. Dusíte. Každý veľký národ má svoj veľký sen. Aj svoje veľké poslanie. A môj národ je veľký národ, človeče. Môj národ je malý. A nič inšie nechce, ako slobodne žiť. A na to vaše veľké poslanie vám kašle. Ten môž v chrbte vojaka. Ľutujem, že nebol váš. Náš čas už beží. Chceme byť sami. Prepáčte, tak som to nemyslel. Aká to strašná noc. Najhoršia v mojom živote. Zobudím majora. Budem ešte prosiť. Otvorím šampanské a ľudia, budem prosiť. Možno prepustí aj toho jedného. No, urobím všetko, čo sa dá. Chodte už, pán Fischer. Pán Uhrík. Ako ste sa opovážili obviniť nevinného človeka? Stalo sa niečo? A vy ste vedeli, že je taký nevinný? Do čerta. Opýtať sa predsa môžem, keď mi ide o kožu. Po vojne sa opýtam zase ja, keď obesia toho holiča, čo udával okupantov. Ešte nie je po vojne. A ešte nie sme vonku z tejto diery. Ani ty, ani ja. Zlé semeno už klíči. Naše srdcia sa plnia strachom a nenávisťou. Len o jedno vás prosím. Keby sa hocičo stalo, držme sa ako ľudia. To nie je človek, to je tchor. Poznám toho človeka, nikdy som o ňom nepočul nič zlého. Je to strach, čo mení našu tvár. Ak môžete, odpuste mu. Krucifix! Tratíme čas. Začnime. Hlasujme. No robme niečo. Hlasovať? Tu je žena. Čo mi pomohla na svet. A tu človek, ktorý ma učil abecedu. Pán Uhrík. Pán Uhrík mi dával zamatové mašličky do vrku očikov. A toto je chlapec, ktorého mám rada. Ako môžem hlasovať? Proti komu? Nijaké hlasovanie. Nikdy nedovolím, pán doktor. A čo teda prosím? No, to práve. Neviem. A ty čuš. Teba sa to netýka. Netýka? A prečo? Je pod zákonom, pán doktor. Ja mám 3 deti. 3 deti pod zákonom a hypotéku na vile. Kto to zaplatí? Vdova? S 3 deťmi? Ja nemám vilu ani deti, ale mám ženu, brata, sestry a starú matku. Aj na mňa niekto čaká a bojí sa o mňa. Nie. Samouhrík nezahynie len tak náhodou. Tak na ceste ako oslepený zajac pod auto. Tak by sa mohlo, hádam, podľa veku. Ako to myslíte? No, prosto, aby tí starší, žena, tí, čo majú povinnosti... Ani tým mladším sa nechce umierať, pán doktor. Pán učiteľ, ženy, dúfam, neprichádzajú do úvahy. V nejakom prípade, milostivá pani. Vôbec nechápem, prečo by práve ženy... Vy nemáte matku, pán doktor? Tak potom...
Podľa spoločenského postavenia. Podľa čoho? Každý človek má predsa inakšiu cenu, hodnotu. Ľudia predsa nie sú rovní. Nikde to tak nebolo ani nebude. Máte pravdu. Ak má človek napríklad povahu tchora alebo potkana, potom aj jeho život má iba cenu tchora alebo potkana. A život jedného nikdoša? Akú má cenu? Nijakú! Nijakú! Ráno sa blíži, už je nedaleko. Je napísané v Evanjeliu, prvej než kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Áno, bude to tak. Už je to tak. Zrádzame jeden druhého, sami seba, človečenskú podobu. Náš život je predsa oveľa cennejší ako život napríklad takejto ženy. To ani vlastne nie je žena. Je to osoba bez vážnosti, ženská nula, prosím, neschopná rodiť deti. Neschopná? A to vám kto povedal? Pri vašom spôsobe života? Viete, čo je to syfilis, slečna? Odpadne vám nos, zhnie telo, stratíte reč a budete blabotať. Váš starý otec má syfilis, nie ja. Ja som zdravá ako ryba. A chcem žiť, hoci aj bez nosa. Život je krásny, aj keď človek blaboce. Áno, každé povolanie má svoje riziko. Nebojte sa, milosť pani. Nemám nejakú chorobu. To by ste ju museli mať aj vy. Ja? Áno, vy. Odkedy som si kúpila sirup proti kašlu. A ešte som nevedela, že pán lekárnik za sirupy neberie peniaze. Čo? Tak toho môjho mužovi, ktorý je nezvestný a nemôže sa brániť. A človekovi, ktorý musel ujsť pred... Pred vami, jedine pred vlastnou ženou. Celé mesto vie, že ste sa vydali za lekáreň. A v posteli ste ako živá mŕtvo. Ty rajda! Ty filandra, ty besná suka! Keď Nemci zmiznú, zdochneš od hladu! Po vojni ti ostrihajú hlavu, budeš znať poviedy! Ty plochtica! Čože? Ty plochtica! Povedzte to ešte raz, milosť pani! Ešte raz! Ja, že spím s Nemcami! Váde, spíš? Čo som vám urobila? Prečo? Prečo si to o mne myslíte? V každom prípade. Po vojne bude nový život. A také ženy ako vy, slečinka, budú zrušené. Dúfam, že aj takí muži. Ja už nevydržím túto neistotu. Pozrite. Čo to robí? Čo sa tak díva? Pozrite, aká stará. Stará tvár. Nech sa už na to nedívá. Nech sa tak nedívá! Pán Terešťák, vy máte 77? 80? 72, pán doktor. Fuj, že sa nehambíte. Viem, prečo tak hľadíte. Čo to do čerta? Viem, čo si myslíte. Ako to môžete vedieť, čo si myslím? Ako môžete vedieť? Čo si to myslíte? Skoro všetci. Aby skapal tento starec. Aby sa už pobral do pseľ matere. Aby sa prihlásil on. To si myslíte? Mlčte, Mondoková. To si nikto nemyslí. To si tu nikto nesmie myslieť. Mne je to už jedno, pán učiteľ. Čože už ja? Či dnes, či zajtra, či na pozajtra. Tak ako chytať vietor po grúni, už som si požil, už sa mi nežiada. Ľudia zdiveli, z osodom čili sa. A svet ochorel na motoricu. Už si chcem oddychnúť, pán učiteľ. Rád by som už umrieť, ale ešte nesmiem. Nesmiete? Ešte mám robotu. Syn ma prosí. Syn? Odkazuje. Očistite moju pamiatku, otec. Potrestite udavača. Váš syn je mŕtvý a jeho pamiatka čistá. Synová ruka ukazuje na jednu tvár. Vo znaku vydávam, už poznám tú tvár, už len stretnúť a zabiť. Zabiť. Až potom zavriem oči. Tvrdý ste, Šimon Terešťák.
Vy ste z tých, čo chlapa zabijú práve tak ľahko, ako ho spravia v posteli. Život nám visí na vlásku a on túži zabíjať. Aj vy zabíjate. Ľudské plody, púčiky. No tak bežte, Terešťak, udajte ma. Vaša žena už pozná cestu. Moja žena mala pravdu. Zabíjať, trhať púčky, to je hriech. To je smrteľný hriech. Čo pravíte vy? Vy čo sa chystáte zabiť človeka? Musím. To je moja povinnosť. Syn ma o to prosí. Isté, že oko za oko. Taký je zákon. Len či už nie ste pristarí na takéto veci. Čo? Či by nebolo lepšie, keby to urobil niekto z nás? Niekto mladší? Trebárs, niekto, kto prežije túto noc. Napríklad, no, trebárs, niekto z nás. Prestaňte, preboha, preboha, o čom to hovoríte? Čo to od neho chcete? Nič inšie, len aby sa starec prihlásil na smrť. Škoda, že nemôžem. Nemôžem. Toto je otcová robota. Ak to urobia cudzí, bude to vražda. Aká vražda? Aká vražda? Nedajte sa vysmiať, dedo. Nič by neurobili. Iba vás oklamali. Oni potrebujú toho jedného. Iba toho jediného za každú cenu. Hnusíte sa mi! Hnusíte! Ondrej! Ondrej! Ešte! Bože môj. Ten chlapec by to naozaj urobil. Už ho puste, prosím. Ja chcem byť človek, a nie handra. Tohto chlapca ste už dohnali na pokraj zúfalstva. Hanbím sa za vás, páni. A čo my? Naše zúfalstvo, žena, tri deti, to je vám nič. No vy len poučate, pán môj, ale robiť, urobiť neviete nič. A zda požiadame o ďalšiu hodinu. Na rozmyslenie. Rozmýšľať. Ale na čo, do Boha, na čo? Tak je. Rozmýšľať už netreba. A vy aj viete, čo treba? Iba jedno. Neprijať majorov návrh. Odmietnúť ho treba. Čo zasa chce? Prečo odmietnúť? Je to nedobrý návrh preto. Nedobrý? Ten človek nie je normálny. Deviati sa zachránia. Deviati sa stanú vrahmi. Čo je na tom dobrého? Tento chlapec, keby sme boli dovolili, aby vyšiel hore schodmi, tak sme všetci jeho... Ale nad ránom by pustili deviati. Deviati vrahov. Deviat vrahov dostane slobodu. A čo potom, pán doktor? Vy by ste vedeli aj potom spokojne žiť? Takto na cudzí účet? Na cudzom hrobe? Na hrobe tohto chlapca napríklad? On má pravdu. A my to všetci dobre vieme. A ten, kto sa im vydá do rúk, aj to viete, čo ho čaká? Bitka? Mučenie? Neverím. Ten, kto sa prihlási, pôjde na smrť dobrovoľne. Čo by s ním ešte robili? Neviem čo. Ale viem, že vedie robiť všeličo. Tieto tmavé bodky, to sú cigarety. Pomýlili si moje dlane s popolníkom. Asi skúšali, čo znesie naša rasa. Vydržali ste. Možno vydržím aj ja. Som pripravený na všetko. Ondrej, preboha. Nepáč, dievča. Nevie, čo hovorí. Toho, čo sa prihlási, potom obesia. Verejne na výstrahu. Celé dni a noci sa bude kolísať na námestí. Aj na to si pripravený, chlapče. Kto si vezme na seba takú vinu? Mlčte už. Nikto. V poriadku. Nikto. Nikto. Všetci sme takí dobrí. Dobrí. Čo ďalej? S tou našou dobrotou? Fíšl. Fíšl bude presný. Čo mu povieme? Proti násiliu má človek iba jednu šancu. A no tá šanca? Chlapec to povedal. Ostať človekom.
Nestať sa handrou. Zachovať si dôstojnosť. A svoju ľudskú tvár. A smiem sa opýtať, čo mi to pomôže? Zachovám si tvár a prídem o hlavu. Bez tváre sa dá žiť, ale bez hlavy nie, ty blázon. Nie. Proti násiliu nemá človek nejakú šancu. Každé násilie je iba dočasné. A napokon sa pohltí samo v sebe. A sebou samým. Tak učia dejiny. Nepoučujte, Kriste! Jeste v škole! Nemáme čas! Možno sa ešte... Je čas! Chystať sa na to najhoršie. Aspoň jeden z nás. A kto? Vy, pán doktor? Je nás tu 10, pán učiteľ. Je napísané v Evanjeliu svätého Matúša. A keď jedli, povedal, amen, vravím vám, že jeden z vás ma zradí. Tak už nečakajme. Nech sa slovo stane skutkom. Zraďme už jedného z nás, nech už 9 Judášov vydá nevinného. Nevšimli ste si, že je vojna, človeče? Vy vediete tú vojnu, pán doktor? Ja nič nevediem. Na fronte je to inšie. Ale v tejto pivnici nám nikto nedal rozkaz zabiť. Nikto! Ak si ho sami nedáme. Jeden z nás. To je majorová podmienka. To je vlastne majorov rozkaz. Ten cudzí major nie je môjim veliteľom. Ani vašim, pán doktor. Držte hubu! Ten váš kohút už začne spievať. O chvíľu je tu Fiš, aby nám požičal svoj klobúk. Tomu povieme, aby osobne ráčil vytiahnuť jedno meno. A čo sa tak bojíš toho klobúka? Možno to bude moje meno. Alebo moje. Možno to bude ženské meno. Urobia to za nás, ak sa nedohodneme. Aká to bude výhoda, človeče? Naše ruky ostanú čisté. Vrahom budú oni. Ale ja nie som martýr, mučeník. Ja nemám na to postavu. Som len obyčajný holič. A chcem žiť. Pracovať, holiť a strihať a starať sa o tie všivové ľudské hlavy. Ale najväčšmi sa staráš iba o svoju. Ak odmietneme, major sa urazí, stratí trpezlivosť a nechá zlikvidovať všetkých. Zomrú 10, ani iba jeden. Ale nenarobia z nás ľudské handry. Handry nie, ale mŕtvoly. On privoláva nešťastie! On privoláva našu smrť! Iba nechce, aby sme sa stali spoluvinníkmi. Sami sa musíme rozhodnúť. Inej možnosti niet. Človek nikdy nemá veľa možností. No vždy má aspoň jednu. Ostať človekom. Ako? Človekom? Za každú cenu? Áno. Áno, za každú cenu. Počujete? Za každú cenu! A viete, prečo tak vraví? Jeho život už nemá nejakú cenu. Preto on je už stratený. A on to vie. On to vie. Je to človek na úteku, štvaná zver. Keď ho chytia, je koniec. Len preto pohrda životom. Jemu už na ničom nezáleží. On už nemá čo stratiť. Prečo si myslíš, že nechcem žiť? Ale nie na kolenách. Nie na kolenách. Nie po štvornožky ako pes. Nie, ty nechceš. Ty už nič nechceš. Od prvej chvíle škodíš. Neveril si, že nám Fišu pomôže. A pomohol. 9 sa môžu zachrániť, ale ty nechceš. Pán učiteľ, urobte niečo. Ďakujte mi. Už viem, čo urobím. Samo Uhrík už našiel cestu z tejto pivnice a pre všetkých 10. Hovorte, Sanko. Stačí povedať jedno meno a pre všetko. Jedno meno. Aké meno? Hociaké. Nevidíte? Celé mesto je proti ním. Ľudia plujú, keď ich vidia. A nie každý si vie udržať jazyk na úzde. Stačí, keď sa dohodneme na jedno mene. Majorovi je to predsa jedno, on potrebuje iba jeden kus, jednu hlavu. A tá hlava nemusí byť práve naša. To je všetko.
Ja som učiteľ. A nie udavač, ani špicel uhrík. Prečo učíte? Čo? Nechcete žiť? Zachrániť sa? Takto? Chodte do čerta, človeče. Najprv udal mňa. A koho chceš teraz, ty špinavec? Hoci koho. Len aby som zachránil. Chcem zachrániť všetkých. Ešte aj teba. My nevinný! Máme tu viac človeka! Prečo právo nebyť s nikým? Iba sám so sebou. Áno, presne toto chceli. Dostať nás až sem. Toto chce každé násilie. Aby bol človek iba sám so sebou. Osamelý, slabý, zlomený, zúfalý. Aby nestal. Aby kľačal, plazil sa po zemi. Aby bol červíkom v hnoji, ako... Aby bol ako ty. Si stratený. Preto chceš, aby sme skapali všetci. Zavadziaš. Zavadziaš všetkým. Ty si tá najväčšia prekážka. A nenadávaj, Kriste, nenadávaj už. Nenadávaj, Baťa, ľutujem. Každý udáš sa raz obesí. Alebo ho niekto zabije. Zabije? Kto? Možno práve tí, ktorým chceš slúžiť. Zapredať sa. Ktorým chceš udávať svojich, ty tchor. Aby si už toľko nenadával. Ježišu Kriste. Vašou britvou. Britvou? Ja neviem. Bože môj, ja som nič. To len táto ruka. Bože môj, ako by sama od seba. Pomôžte. Doktor, preboha. Preboha, robte niečo. Už nič nemôžem, pán učiteľ. Kňaza, preboha, zavolajte kňaza. Zamili ste. Zabili ste človeka. Ja som nechcel. Chcel som vás... Počúvajte. Počujete? Kout spieva. Stalo sa, ako bolo napísané. Prvnež kout zaspieval, zaprel si. Zoprel si v sebe človeka. Iba... Zachrániť som chcel teba, i seba, i vás, nás. Dúfam, že som presný a budem aj stručný. Páchateľa ešte zatiaľ nenašli. Hovoril som s majorom, naliehal, prosil, no bohužiaľ, 9 prepustí, toho 10. nie. To je v poriadku. Už sme sa dohodli. Dohodli? Ako? Ako ste sa dohodli? Návrh pána majora odmietame. Tušil som to. Major však trvá na svojom, na tej jednej osobe, pán učiteľ. Áno, chápem. Odmietnutie pochopí major ako urážku, protest, gesto solidarity. A ja sa bojím, veľmi sa bojím, že potom na toto zbytočné gesto doplatíte všetci. Nehovoril som? Pozrite, toto vám prinášam. Kľúč? Aký kľúč? Od pivnice. Ak vaša lehota vyprší, potom jeden z vás si môže otvoriť dvere a môže odísť. Všetko je dohovorené. Pán učiteľ. A potom? Potom musí utekať. Utekať? Áno, utekať. Všetko je dohovorené, nejaké vypočúvanie, verejná poprava, nebude nič, vôbec nič. Iba musí utekať a nikto mu neublíži. Bude iba zastrelený na úteku. Preboha, príjmite ten kľúč, pán učiteľ. Pán Fischer, ten kľúč je zbytočný. Nie je zbytočný. Neodmietajte. Ten kľúč, to je...
majorov posledný ústupok. Už je zbytočný. Už nie sme desiatí. Cože? Už nie ste? A kde? Ušiel? Tam je, pán Fischer. Preboha. Čo sa tu stalo? Čo sa tu stalo? Pán učiteľ? Mňa sa nič nepýtajte, prosím. To sa on sám? Áno, sám. Sám? No, prečo určite? No, pravda, že sám. Bál sa, že nás budú učiť, vypočúvať. Urobil si to sám. Asi vedel prečo. Ale to mení celú situáciu. A je to pre nás dobré? No, absolútne, milostivá pani, absolútne. Pane Bože, stal sa zázrak. Nečakaná náhoda. Ručím vám za to, že o chvíľu budete voľní. Všetci? Všetci. Sám osud priniesol nečakané riešenie. A ja sa neváham priznať, že je to najpriateľnejšie. Major nebude trvať na podrobnostiach. Koniec koncov, on potrebuje iba... Iba jedno mŕtve telo. Iba jedného mŕtveho. Nebude potrebovať nejaké údaje. Vôbec nič. No, pre každý prípad, viete, kto bol ten človek? Bol to jeden z nás. Jeden z rukojemníkov. To stačí, to bude stačiť. Spomínal, že... Vymlčte, človeče! Poviem vám, kto to bol. Bol to skutočný chlap. Jediný chlap medzi nimi. A ty, Ulrik. Ty baba. Ty zbabelý všivák. Ty nenadávaj. Ja drž hubu, lebo... Lebo ma podrežeš? No, podrež aj mňa. Všetkých zabitých Judáš. Judáš. On ho zabil, pán Fišo. Táto svinia. Bože môj. Ľuďa, prečo mlčíte? Neverte, pán Fischer, neverte tej kurve. Je to tak. Je to pravda. Pán učiteľ. Pán učiteľ, vy mlčíte. Koľko rokov ste nás učili, deti, nikdy neklamte. Vždy mám pravdu. A teda mlčíte. Nepláč. Chcel som, aby to povedal on sám. Pán Fischer... Teraz už mlčte, pán učiteľ. Ja už nechcem vedieť nič. Pýtali ste sa a ja odpoviem. Preboha, mlčte! Už mi nemáte čo povedať. Iba pravdu, pán Fischer. Áno. On ho zabil. Je hrozné, že sme mu v tom nevedeli zabrániť. Nič som nepočul. Teraz nejde o pravdu, ale o vašu záchranu. Major už spí. Až ráno mu poviem, že jeho podmienka je splnená. Že vás už môže prepustiť. Preboha, čo inšie mu môžem povedať? Povedzte, prosím. Povedzte pánu majorovi. Povedzte mu pravdu. Povedzte, že už tu vytiekla nevinná krv. A povedzte pánu majorovi. Povedzte mu. Nech ide do čerta. Bože môj, ľudia, máte rozum. Nič som nevidel, nič som nepočul. Bože môj, máte rozum! Keď chlap zabije, keď môžia zmutie rozum a zlozi zaslepí oči, to sa stáva, to nie je po prvý raz. Ty si však klamal, udával. Ty si mŕtvého špinil. Chránil som nás. Aj zachránil. Teraz už netreba nič, iba čakať na ráno. Aj pamiatku mojho mŕtvého syna takto špinili. A to sa neodpúšťa. Prisahám, ak sa z tejto pivnice dostanem, tak ťa odstrelím ako psa. A vy mlčíte? Tento bláznivý starec nemá pravdu. Bojím sa, Ondrej. Mŕtvych sa nebojí, iba živý. Nemá pravdu. Ráno pôjdeme domov. A ďalej budete strihať. Hoď,
usmievať sa. Neviem, prečo by som nemohol zasa normálne žiť. Zabili ste človeka, Uhrik. A zachránil som deviatich, aj vás, pán učiteľ. Bola to obyčajná vražda, Uhrik. Prosím vás, toho mŕtvého už aj tak nevzkriesime. Je to už predsa celkom jedno, čo urobia živý. No, konečne. Konečne rozumné slovo. Pred našimi zrakmi násilne zahynul človek. Bože môj, koľko ľudí dnes hynie násilnou smrťou. Pochopiteľne tento človek poniesie plnú zodpovednosť za svoj čin pred svojim svedomím. A po vojne, pochopiteľne, aj pred riadnym súdom. No, pokiaľ ide o nás ostatné. To zás nie, pán doktor. Tak to teda nie, pán farizej. Nijaké súdy nebudú. Nebude nič. Major mal jednu podmienku a Samouhrík má tiež svoju podmienku. Podmienku? Akú? Bola to samovražda. Nikto z nás sa ho ani nedotkol. Budete mlčať. To je moja podmienka. V tom prípade budeme spoluvinníci. Áno, áno, spoluvinníci. To je to správne slovo. Ani svoje meno nepovedal. Nič. Aj o rase, čo si vravel, pamätáte? Nie, to nebol zajatý povstalecký vojak. To vôbec nebol vojak. Viete, kto to bol? Bol to Žid. Žid? Áno, nebol krstený svetenou vodou, iba židovským nožom. Ručím za to. A vašou britvou, Uhrik. Vašou britvou. On sa predsa modlil. Klamal. Žid by predsa nemohol. Ale bol to len Žid. A čo keď? Čo keď bol? Nekričte, pán učiteľ. Na mňa nie. Ja predsa nemám na svedomí všetkých Židov. O jedného Žida viac alebo menej. Na tom dnes už... O jedného človeka. O jedného človeka! A chcel som zabiť. A netušil som, že bol Žid. Ale nemôžem za to. Prosto. Nemôžem, že tá hrča na svedomí je zrazu oveľa menšia. Chcete, aby bola menšia. Len preto vymýšľate, že bol Žid. Mám vám to dokázať. Môžem. To predsa pozná. To sa pozná. Vy chcete prezerať mŕtvého. Chcel som iba obzrieť jeho ruku, či nemá číslo na zápestí, nič inšie. Zabili ste človeka. Nech to bol ktokoľvek. Vaša vina bude rovnaká. Iškariotský zradil pána. Zabil ho boskom svojim judášským a potom horko zaplakal. Odišiel a obesil sa. Ten starec je šialený. Už ťa neoslovím. Už len jedno ti poviem. Vezmi ten kľúč. Je tvoj. Môj kľúč? Viem, že ho nevezmeš. Viem, že nie si chlap. Pán učiteľ, aj vy si to myslíte, že ten kľúč patrí mne? Či to babiačka? Pán doktor! Pozrime sa! Ako čušia! Ako strienu! Ako krkavci! Ako tiško čakajú, čo urobí Samko Uhrík. A čo ke ten kľúč naozaj vezmem? Napríklad len preto, aby ani vaše svedomie nebolo v poriadku? Nikto od vás nič nechce. Nikomu nemáte právo dávať ten kľúč, pán Terezčák. Kľúč jeda krv. Tak je napísané. My môžeme súdiť, ale nie odsúdiť. Pozrime, že akýto nevďační ľudia. Dáva mi kľúč a prisahal, že ma zmárni.
A tento, tento mi zasa po vojne hrozí súdmi. Ej, Uhrík, Uhrík. Možno lepšie, keď ťa zmárnia cudzí ako svoji. Holič zastrelený na úteku. Samko Uhrík, najlepší frizér v meste. Človek, ktorý po celý život statočne žil. Pracoval. Cítim, že aj vy ste schopní všetkého. Dobrý, moji susedie. Viem, že ten kľúč je môj. Veď ste ma už odsúdili. Ale jeden z vás mi ho musí podať. Ne? Čo je? Zbabelci. Neposlúžite mi? Terezčak. Ani krok. No, dobre, dobre. Ja vám dám. Ja vám dám. Toto nezabudnete. Ježišu Kriste, nie. Nie, pán učiteľ, tak to nie. Nie. Uhrík, vráte sa. Hneď sa vráte. Už vás trápi svedomie? Aspoň viete, že ho máte. Nenávidím vás!